Pamätáš si ten pocit, keď ti hra prvýkrát rozviazala ruky a povedala: choď, žiadne šipky, žiadne checklisty, len ty a horizont. Vtedy sme tie svety nehrali, my sme v nich žili. Dnes zapneš hru, otvoríš mapu a dostaneš úzkosť. Máš pocit, že si neotvoril bránu do dobrodružstva, ale digitálny zoznam úloh. Všade sú otázniky a ukazovatele progresu, ktoré ti v percentách hovoria, koľko zábavy si už absolvoval. Niekde po ceste sa stala chyba, z objavovania sa stala rutina a z dobrodružstva druhá šichta po práci. Dnes sa pozrieme na to, prečo je moderný dizajn v slepej uličke a či ešte existuje cesta späť. Ja som Kruder a toto je úprimná pitva žánru, ktorý stratil svoju dušu. Musíme pochopiť, čo sme stratili. Keď prišli hry ako Morrowind alebo neskôr Skyrim, otvorený svet bol prísľubom. Ak si chcel niečo nájsť, musel si počúvať postavy a všímať si detaily. Vtedy neexistovalo niečo ako vedľajšia aktivita. Všetko to boli príbehy. Keď si uvidel dým na obzore, nebola tam ikona. Išiel si tam, lebo si bol zvedavý. Dnes je tento motor nahradený GPS navigáciou. Moderné hry nám neveria. Vývojári majú strach, že ak nás nebudú viesť za ruku, tak sa stratíme. Ale tým nás oberajú o ten najlepší pocit. Moment, keď na niečo prídeš úplne sám. Potom prišiel zlom, Ubisoft formula. Priznajme si, na začiatku to bolo skvelé. Systém veží v prvom Assassin's Creed dával zmysel. Bol to nový spôsob, ako ovládnuť prostredie. A pre milióny hráčov tento systém funguje dodnes. Je to predvídateľný relaxačný zážitok, kde presne vieš, čo za svoje peniaze dostaneš. Problém nastal, keď sa z úspešného nápadu stala povinná šablóna pre celý priemysel. Hry sa zmenili na mechanické ihriska. Už sa nepozeráš na krásu lesa, ale sleduješ, či tam nesvietí bylinka na upgrade. Je to psychologická pasca. Naše mozgy milujú odškrtávanie úloh a herné firmy tento inštinkt využívajú na to, aby nás v hrách udržali čo najdlhšie, aj keď sa už dávno nudíme. Marketing sa dnes predbieha v tom, kto má väčšiu mapu. Ale ruku na srdce, väčšia mapa dnes znamená len viac behania po ničom. Pamätám si, ako som hral Assassin's Creed Valhalla. Po 30 hodinách som si uvedomil, že sa nepozerám na hru, ale na malú bodku v rohu obrazovky. Namiesto radosti z vikingskej ságy som cítil čistú únavu z toho, že ma čaká ešte ďalších 80 hodín toho istého. Vtedy som si uvedomil, že hra už nehrá pre mňa, ale ja hrám pre jej štatistiky. Skutočný svet nepotrebuje milión ikon, potrebuje charakter. Red Dead Redemption 2 dokazuje, že svet, ktorý proste len je a reaguje na teba, je 1000-krát silnejší než ten, ktorý ti každých 5 sekúnd niečo núka. Zaklinač 3 ukázal, že aj vedľajší quest môže mať hĺbku hlavného príbehu. Nenútil nás čistiť mapu kvôli trofejám, ale kvôli tomu, že nás zaujímal osud postáv. A potom prišiel Elden Ring, hra, ktorá vyhodila minimapu aj zoznam úloh. Výsledok? Hráči boli nadšení, pretože im hra vrátila pocit, že sú skutoční prieskumníci. Tieto tituly nám pripomínajú, že problém nie je v žánri, ale v lenivosti dizajnu. Nepotrebujeme z toho generické výplne. Stačí nám 30 hodín zážitku, na ktorý nikdy nezabudneme. Odpoveď je v peniazoch. Moderné AAA hry sú také drahé, že vydavatelia neradi riskujú. Open World sa stal nástrojom na udržovanie pozornosti. Čím dlhšie v hre si, tým je väčšia šanca, že si kúpiš DLC alebo skiny. Sloboda sa obetovala na oltár monetizácie. Svet sa nenavrhuje tak, aby bol zaujímavý, ale aby bol dostatočne veľký na to, aby ospravedlnil cenovku 70 eur. Prečo nás teda open worldy už nebavia? Lebo tie svety prestali byť miestami a stali sa produkt. Stratila sa z nich mágia neznámeho. Ale úspech hier, ktoré nás nevodia za ruku, ukazuje, že my hráči chceme znova cítiť úžas. Chceme svety, ktoré nás nebudú brať ako zákazníkov, ale ako dobrodruhov. Daj mi vedieť v komentároch, ktorý svet ťa naposledy pohltil a ktorý ťa naopak úplne unavil. Pamätaj, že najväčšie dobrodružstvo nezačína tam, kde je na mape ikona, ale tam, kde mapa končí. Ja som Kruder a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.